A od rana. Poriadne to zahrkaj. Zobrali nožik. No, dobre, len ho nestráte. Mám pamiatku na Bratislavu. No, Asi by ti to bolo lepšie na poli a na malé štvrtky. Vieš, Ja si až aj také krajce to... Vieš ako? To je ono. To skôr chcel, že takto a potom... ale nie, nechaj, Aj, však také dnes sa každý viete. postará trošku. Presne tak. Tu daj sem o chleba na kraj. A potom? Maťo, A potom si to spravíme podľa seba. Nehorí ti to tam? počkaj sa na ohni, ja to tu idem zahodiť a ty chodím tam pri mese. Nevidím. Banda. Matej, veď ty si celý. Budete ako cigáni, počkaj. Ale nepôjdu na teba komáre. No jasné, keď budeš vyudený, cigoš. Potom to prekraješ. A tak teba spravíš, že? Matej, aspoň nás zakývaj. Ale sa pozri sem a zakývaj. Nemôže na prácu. Ale môžeš. Na sekundu môžeš. Maťko.